Ahoj. Vítam ťa pri počúvaní tejto meditácie, pomocou ktorej preskúmame jeden vzácny pocit. Ľudia tento pocit nazývajú vďačnosť. A často sa vyjadruje slovíčkom ďakujem. Toto slovo patrí medzi tie najkrajšie slova. Nesie v sebe veľkú silu, pretože do nášho vnútra prináša pokoj a harmóniu. Sprítomňuje lásku, dokáže vyčarovať úsmev na našej tvári, ale aj na tvárach našich blízkych či priateľov. A prináša pocit spokojnosti, radosti a šťastia nám aj nášmu okoliu. Vďačnosť má zázračnú moc aj v tom, že dokáže premeniť akýkoľvek nepríjemný pocit na príjemný. Predstav si, že túžiš po nejakej novej veci, ktorú veľmi chceš. A ten pocit je tak silný, že ho nedokážeš ovládať. Jednoducho to chceš. Alebo sa ti v živote deje nejaká nepríjemná situácia, ktorá je tak náročná, že ťa trápi. A pociťuješ nepokoj, možno dokonca aj hnev. Zastav sa, nadýchni sa a uvedom si, koľko dobra sa ti v živote deje. Ak tak spravíš, prestaneš ten nepríjemný zážitok vnímať tak intenzívne a nepríjemné pocity sa začnú pomaly rozpúšťať. Keď si uvedomíš, čo všetko už v živote máš, prestaneš sa tak veľmi zaoberať tým, čo nemáš. Krásne, však? Na vďačnosť zvykneme často zabúdať. A pritom je to taký obdivuhodný a vzácny pocit. Preto sa dnes spolu naučíme, ako ho precítiť a rozvíjať. Pomôže ti to myslieť pozitívne a vedieť precítiť vnútornú spokojnosť, radosť a šťastie. Nájdi si pokojné a tiché miesto, kde ťa nebude nik a nič rušiť. Je na tebe, či budeš chcieť sedieť na stoličke alebo ležať pod mäkkou dekou. Dôležité je, aby ti bolo pohodlne a príjemne. Kdekoľvek si, poprosím ťa zavrieť si očká. Uvoľni si celé telo. Nohy, brúško, chrbát, ramená, ruky, prstíky,
aj hlavu. Skús uvoľniť aj spodnú sánku. Podarí sa ti to tak, že jazyk oprieš o horné podnebie, tam, kde máš horné zúbky, a tú časť, kde máš spodné zúbky, iba uvoľníš tak, aby sa horné a spodné zuby o seba neopierali. Ak ti ešte po rozume blúdia myšlienky alebo spomienky z prežitého dňa, skús ich prosím pozorovať. Iba sa na ne dívaj. Nesnaž sa ich zbaviť. Nevenuj sa im. Len ich jednoducho pozoruj, ako obláčiky plávajúce na oblohe, ktoré prichádzajú a odchádzajú. Ak to takto urobíš, o chvíľku ťa tvoje myšlienky nechajú oddychovať. Pomôž si dýchaním. Sústreď všetku svoju pozornosť na dýchanie. Nádych a výdych. Pokojný nádych a výdych. Pozoruj, ako vzduch cez tvoj nožtek prechádza cez pľúca až do končekov tvojich prstov na nohách. Ako dáva život každej bunke tvojho tela a potom znovu cez nožtek vychádza von. A ešte raz nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Veľmi dobre. Sme pripravení. Vďačnosť môžeme preciťovať a vyjadrovať rôzne. Poďme sa pozrieť na to, ako dnes vyzerá tvoja vďačnosť. Skús si spomenúť, za čo dnes pociťuješ vďaku. A skúmaj, kde sa v tvojom tele nachádza. Ide to? Skvelé. Teraz sa bližšie pozri, ako tvoja vďačnosť vyzerá. Aké je farby? Či má nejaký tvar? Alebo sa na niečo, či na niekoho podobá? Možno má určitú vôňu alebo chuť? Pomaly ju preskúmaj a pokojne pritom dýchaj. Poďme spolu. Už to máš? Výborne. Rada ti poviem, ako vyzerá moja vďačnosť. Je ružovej farby, chutí ako môj obľúbený koláč a vyzerá ako cukrová vata. Poďme si teraz uvedomiť, za čo vďačíš svojmu životu. Môže to byť nejaká vec, ktorú máš, obľúbená kniha
alebo hračka či oblečenie. Jedlo, ktoré ti veľmi chutí, či voda, ktorá uhasí tvoj smäd, alebo zážitok, ktorý ti priniesol výlet. Spomeň si na kamaráta, ktorý ti v živote pomohol. Alebo človeka, ktorý ti je oporou a prejavuje ti lásku a objíma. Spolužiaka, s ktorým je sranda. Môže to byť aj pekný slnečný deň, alebo dokonca situácia, ktorá síce nebola príjemná, ale náročná, no predsa ťa tak veľa naučila. Môže to byť čokoľvek. Pokojne popremýšľaj. Teraz ťa poprosím predstaviť si vo svojej mysli seba a precítiť vďačnosť za seba. Za všetky svoje vlastnosti, ktoré ťa robia jedinečným človečikom. Za tvoje veľké srdce plné lásky. Priateľskosť, úprimnosť, láskavosť, statočnosť, čestnosť, vnímavosť či zábavnosť. Keď už vieš, ako tvoj pocit vďačnosti vyzerá a za čo vďačíš, poďme ho spolu precítiť tak, že si vo svojom vnútri alebo aj nahlas povieme zázračné slovíčko ďakujem. A pritom budeme ten pocit v našom vnútri pozorovať. Poďme spolu. Ďakujem. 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 Výborne. A ešte raz. Ďakujem. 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 A posledný krát. Ďakujem. Veľmi dobre. Ako sa teraz cítiš? Uži si to. Dovoľ mi, aby som ti prezradila ešte jednu zaujímavú vec. Tvoja vďačnosť rastie najviac vtedy, keď ju dokážeš preciťovať za tie najmenšie veci, ktoré sa ti v živote dejú. A prinesie ti to čoraz viac vnútornej spokojnosti a radosti. Preto svoju vďačnosť nezabúdaj prežívať a rozvíjať každý jeden deň. Želám ti krásnu noc alebo krásny deň a krásny život.